14:29 od Heleny Vondráčkovej k tomu, ako sa snáď dnes po 15:00 u nás znovu budú vyhrávať, ale že ťažké tisíce. Oplatí sa naladiť sa. A na toto leto ešte oveľa viac. Práve hráme o parádnych 28 000 eur. A navyše, ak si vyberiete ten správny z našich 7 kokosov, máte šancu vyhrať fantastický letný bonus 50 000 eur. Kokos, to naozaj? Pošlite SMS s textom Melody na číslo 7779 A dvíhajte telefón so slovami Oplatí sa naladiť sa. Cena spätnej SMS je euro 40. Všetky informácie a pravidlá súťaže nájdete na www.oplatísanaladiťsa.sk. Nezabudnite, teraz máte šancu vyhrať spolu až 78 000 eur. Ty kokos. Leto je už tu. A vaše nechty na nohách si zaslúžia vyzerať v sandáloch krásne a byť plné sily a lesku. Zbavte sa nepríjemných nechtových plesní či infekcií so zdravotníckou pomôckou Abicin. Živicový lak na nechty zo severského smreku pôsobí naozaj účinne. Stačí jednoducho aplikovať 2-krát týždenne a tešiť sa z krásnych a pevných nechtov. Abicin. Sila škandinávskej prírody pre vaše nechty. Žiadajte vo svojej lekárni alebo na fitapoteka.sk. Tesku platíte menej. Práve teraz bravčové stehno, kilo len za 3,75, Madeta mlieko polotučné, liter len za 56 centov a exkluzívne v aplikácii Clubcard cukor kryštálový, kilo len za 62 centov. Platí pre hyper a supermarkety Tesco. Cyklisti pozor! 3. augusta štartuje z Borimol Night Grand Fondo Bratislava. 4. ročník cestných cyklistických pretekov pre hobby aj výkonnostných jazdcov. Malí šampióni to roztočia na Junior Fondo a rodiny zasa na nesúťažnej jazde Family Fondo. Zaži energiu Night Grand Fondo Bratislava. Registruj sa už dnes, 3. august sa blíži. Pozýva ťa generálny partner NAI. Mediálny partner podujatia Šport24. Viac na grandfondobratislava.sk. Takto znejú staré, dobré časy. Hity plné spomienok a zážitkov. Poďme spolu lietať, pozri, jak už letím. Skvelá hudba, krásne spomienky. Rádio Melody hrá hity vášho života.